Som zvedavý, ako bude dnes reagovať pani prezidentka. Ako zásadne sa nám vyjadrí k tomu, či boli alebo neboli pošliapané dnes ústavné práva občanov Slovenskej republiky. Videli sme jej razantný krok, keď išlo o podpis zmluvy so Spojenými štátmi. Ešte neuschol ani podpis Borisa Kollára pod to uznesenie, už ho v prezidentskom paláci bez akýchkoľvek problémov podpísala. Videli sme jej obrovskú starosť o to, či niečo je alebo nie je v súlade s ústavou, keď utekala na ústavný súd, hoď mala na stole 650 000 podpisov pod referendum o predčasných voľbách, ktoré sa na Slovensku medzi tým už dvakrát udiali a nejakým spôsobom nikomu neskomplikovali život. Vtedy na ústavný súd išla a dnes máme tento výsledok. Po rozhodnutí ústavného súdu vyzvala všetky politické strany, aby vyhoveli občanom a vyhoveli aj nálezu ústavného súdu. Som zvedavý, ako dnes bude vystupovať rázne, ako pokarhá poslancov, ktorí odobrali ľuďom demokratické práva a pomohli im zabetonovať sa vo svojich funkciách až do 2024. Dúfam, že sa z jej úst nedočkáme vety, ako minulý týždeň, že rešpektuje rozhodnutie väčšiny Národnej rade Slovenskej republiky, hoď tá väčšina bola naozaj tesná a bolo to len 79 hlasov za obrannú dohodu so Spojenými štátmi. Toto sú momenty, pani prezidentka, kedy čakáme jasný hlas z prezidentského paláca. Teraz potrebujú počuť občania tejto krajiny váš názor. Čo si o tom myslíte, že Národná rada nie je schopná zmeniť ústavu tak, ako nás požiadal ústavný súd? A že politici, hoď ich väčšina národa neznáša, robia všetko preto, aby sa udržali vo svojich funkciách. Teraz nám povedzte, ako to ako prezidentka všetkých občanov Slovenskej republiky vidíte a aký jasný signál o zachovaní demokracie a práv občanov tejto krajiny vyšlete z prezidentského paláca. Pretože prepáčte, ale mám niekedy pocit, že tam, kde netreba, aby ste niečo komentovali, vás počuť je. Ale v zásadných otázkach, kedy ide o demokratické zriadenie nášho štátu, keď ide o ústavné práva občanov Slovenskej republiky, tak len mlčíte a čakáte, ako sa to nakoniec vyvinie.